V britskej zoologickej záhrade privítali vo voliere slonov nový prírastok a nie hociaký, utešenú slečnu, ktorej dali navyše špeciálne meno. Sloník sa volá Nang Paya, čo po thajsky znamená kráľovná alebo aj silná. Chutné mláďatko slona azijského sa narodilo do nektora pred rokmi pozovala s nedávno zosnulou kráľovnou Alžbetou II. Na vianočnej fotografii. Kráľovna bola navyše dlhé roky patronkou zoo a pred 5 rokmi otvárala tamojšie centrum pre starostlivosť o slony. Podsta v podobe symbolického mena novému prírastku sa teda očakávala. No a my teda očakávame, že Lenka zvládne šport. Kráľa, Lenka. Tak chobotnici sa narodil slon, to som dobre počula. Nevadí, skúsim ja. Nový tréner, nové dresy, ale výkony po starom. Naši futbalisti skončili v tretej skupine C divízie za Kazachstanom a Azerbajdžanom. Ale trápia sa aj košickí hokejisti. Ich domáca premiéra v náhradnej Crow Arene nedopadla podľa ich predstav. Roger Federer ukončil kariéru na tenisovom Laver Cupe. K víťazstvu výberu sveta výrazne pomohol Francis Tiafoe a dokonca povedal, že Federer by sa mal teraz všetkým ospravedlniť. Za čo? To zistíte až o chvíľu. No a my sme už tak veselo končili tieto noviny. Ty si nemáš i spoločné, chvála Bohu. Ale veselo budeme aj pokračovať. Čaká vás Hranica, váš obľúbený slovenský seriál a potom aj Láska na chate. Vyberte si. Pekný večer a dovidenia zajtra. Dovidenia.